caviar, viado. Na frente. Za casa lá, que não vou ir, ou na macruce, ou como aby som vás všetkých privítala tu dnes na dnešnom stávaní mája. Máme tu menšie technické problémy, ale už sme odmotaní. Takže nám ho, pardon, hasiči nám ho postavia. Takže držíme im palce, aby sa im to podarilo. Skúsime na prvýkrát, ak nevíde, skúsime aj na druhý. Už nám. Á, výborne, veľký potles. Na prvýkrát sa nám to podarilo tento rok. Skvelá. Ešte menšie technické úpravy. Vítala aj pani viceprimátorku Alenku Kazimírovú, ktorá nám povie pár slov. Pekné povolenie vám všetkým prajem. Dovolte mi, aby som vás opäť po roku privítala na tejto peknej majovej akcii v mene svojho vedenia mesta a zároveň sa veľmi pekne poďakovať našim hasičom, ktorí tento rok maximálnou rýchlosťou postavili maj, keď si porovnáme ten minulý rok, keď nám nehralo ani počasie, ani vietor, takže ešte raz veľmi ďakujeme a samozrejme patrí vám aj takáto odmena. A vám všetkým ostatným prajem ešte pekný zbytok dňa a príjemný zážitok na dnešnom programe. Dôčko máš, a na čo si sa mi k nám prišla dneska? Zahráš nám nejakú pesničku? Počkej, že ty kučeráva a hovokiače. Volajú sa Baby Dance, sú to detičky z materských škôl.
skok, hop a skok, roztancujem pravý bok. Hop a skok, roztancujem ľavý bok. Pravú ručku na líčko, roztancujem delíčko. Ľavú ručku na líčko, roztancujem delíčko. Pravú ručku na líčko, roztancujem delíčko. Ľavú ručku na líčko, roztancujem delíčko. Pravú ručku na líčko, roztancujem delíčko. Ľavú ručku na líčko, roztancujem delíčko. Deti zo základnej školy pod vedením pani učiteľky Cajzlovej. Na zelených lúčkach šibeničky, na zelených lúčkach šibeničky, založila milá holubienka sníva, založila na ne lúčky. Na jadrka zúbočka Yeah, here we go.
Ferinka. Viva! Je to máta, moja frajerovka. Ešte raz. Pomaly. Vrchnáš, pomalite. Spomuž. Peter. Do boku. Sem. Je dobré, až volať to môže. No, áno, akurát ma berte. Akurát ma berte, pán Pomekačnek vidí. Že ako má žienku. Ako má žienku sme hoď. Tolerancia.
Potom im padne. Pripášte tam, Milan, vieš to. No, pozor na káble, tam zadu. Zadu, zadu. Ja som to pochopil. Zlatý. No, spolu gabina nie drž to. No, pomeň. Joj. Ponúkneme, nech sa páči. Ale